Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako prepojiť AliExpress zo Shopify, aby si mohol pridávať produkty z AliExpress do Shopify. Na to budeme potrebovať nástroj DSL. Jednoducho ho vygoogli a uvidíš stránku na ktorú. Neboj sa, tento nástroj je tiež zadarmo. Klikneme na začať alebo prihlásiť sa, ak už máš účet, a vytvoríme si po vytvorení účtu, vyberieme platformu. V našom prípade je to Shopify, takže na ňu klikneme a potom klikneme na Install. Následne budeme presmerovaní Shopify, kde klikneme na potom znova klikneme na v DSers to ešte raz potvrdíme, nakoniec si zvolíme bez, klikneme na zač. Ďalším krokom je pripojenie nášho účtu k Ali. Klikneme sem a vyberieme registrovať alebo prihlásiť podľa toho, či máme účet na Ali. Vytvorím si nový účet, takže kliknem na registrov. Môžete prihlásiť po registrácii, vyzerá tak. Ďalej nainštalujeme rozšírenie Chrome na jednoduché pridávanie produktov z AliExpress do Shopify. Dôležité je mať prehliadač Chrome. Ak ho nemáte, nainštalujte si ho. Do vyhľadávania zadáme DSers Chrome Extension. Klikneme na prvý odkaz, potom na pridať rozšírenie. Uvidíme, že stiahlo, klikneme na ikonu skladačky a potom na DSers. A tu sa prihlásime pomocou vytvoreného DSers kliknutím na prihlásiť. Mali by ste sa automaticky pripojiť. Overíme to opätovným kliknutím na ikonu skladačky a potom znova na DSers. Následne uvidíme, že máme prejsť na AliExpress. Klikneme na otvoriť AliExpress a po opätovnom kliknutí na tento nástroj uvidíme možnosť dopravy, ktoré si zvolí. Toto nastavenie môžete zmeniť. Dôležitá je vaša krajina. Chcete predávať do Nemecka, vyberte Nemecko a ako menu príklad eur. Potom kliknite na aktualizovať nastavenia a môžete vyhľadať produkt. Zoberme si napríklad tento odvlčovač vzduchu. Vyberte produkt, ktorý chcete predávať, kliknite naň a uvidíte môcť pridať do DS. Kliknite na túto možnosť. Tu vidíme, že môžeme zmeniť jazyk. Toto je prémiová funkcia, ale neskôr môžeme prejsť na DS. Potom klikneme na potvrdiť. Teraz importuje a vidíme, že to fungovalo. Zavriem všetky karty, znova otvorím DSers a v tomto prípade ešte nerozpoznal, že som sa pripojil k AliExpress. Kliknem sem na prepojiť a autorizovať na AliExpress, potom na prihlásiť sa, budem presmerovaný a klikneme na prístup teraz. Potom tu musíte znova zadať svoj e-mail a heslo. Následne to bude vyzerať tak. Najprv sa všetkého zbavím. Vľavo vidíme zoznam importov, kde je už jedna položka. Klikneme na ňu a uvidíme danú položku. Môžeme tu kliknúť na pridané produkty, všetko zmeniť. Ale to sa dá aj Napríklad tu sú rôzne varianty. Ak nechcete určitý variant, použite posúvač, potiahnite ho doprava a kliknite na tú. Takto si vyberiete, čo chcete. Je tu popis, ktorý môžete upraviť obrázky a informácie o doprave. Napríklad, ak to chceme poslať do Nemecka, vyhľadáme Germany, vyberieme to a uvidíme cenu a približnú dobu dodania. Potom klikneme na uložiť. Ak vám to vyhovuje, kliknite na odoslať do obchodu. Vyberte svoj Shopify účet, publikovať aj v online obchode a odoslať do obchodov. Tu vidíme stav a značku začiarknúť. Teraz sa vrátime do Shopify, obnovíme stránku, klikneme na produkty a uvidíme pridaný produkt. Kliknutím naň uvidíme všetky detaily. Tu môžete všetko znova upraviť. Ak vám toto video pomohlo, budem rád za like a dovidenia.